V prvom rade, môj odkaz ľuďom na Ukrajine znie jasne a zreteľne. Nie ste sami. Rozhodne nie ste sami. V boji s našimi bratmi a sestrami na Ukrajine sme na 100%. Spojené štáty americké stoja 100% za vami. Ja stojím 100% za vami. Ľudia ako kongresmen Joe Wilson tu v americkom kongrese. Všetci stoja za Ukrajinou na 100%. Máte tu spojencov a budeme bojovať až do samého konca. Verím, že tento koniec je veľmi blízko. Prinútime Rusko kapitulovať. Ukrajina sa nevzdá, pretože Ukrajina patrí Ukrajine. Odkaz je veľmi jasný, ale môj odkaz svetu, môj odkaz prezidentovi, môj odkaz kongresu je naozaj jednoduchý. Podpora Ukrajiny je Amerika na prvom mieste. Ak máme bojovať proti Rusku, musíme to urobiť hneď teraz. Zastaviť ho hneď teraz tým, že sa zabezpečí, aby mala Ukrajina všetko, čo potrebuje na svoju obranu. Pamätajte, Rusko napadlo Ukrajinu. Ukrajina nenapadla Rusko. A preto podpora tu v Amerike rastie. Podpora rastie v kongrese. Podpora rastie v médiách, pretože si uvedomujeme, že nepriateľom je Vladimír Putin a za zlo, ktoré nesie Rusko, musia zaplatiť. Zaplatia. A my neprestaneme, kým Ukrajina nezvíťazí a kým nebude obnovený suverénny štát Ukrajina. Mier. Dlhodobý mier spolu so skutočnými bezpečnostnými zárukami, aby sme sa uistili, že Rusko alebo žiadny iný národ to už nikdy neurobí.